poďme si ukázať aj túto kreatívnu sadu, novinku od značky Žano pre 7-ročné deti. Je to táto magická škola s motívom teda nejakého čarodejníctva. Obsahuje takéto 3 obrázky, opäť s motívom čarodejníkov, alebo teda čarodejníc a ich mačiek, alebo teda mačky a nejakého fénixa. Táto sada samozrejme obsahuje aj takéto nálepky, alebo teda penové nálepky rôznych tvarov. Je tu niekoľko farieb. My tu pre porovnanie máme aj nálepky zo sady pre menšie deti, pre 5-ročné deti, takže tie pre 5-ročné deti sú tieto, sú o niečo väčšie, pre 7-ročné deti sú o niečo menšie. A ako ste si už mohli možno všimnúť v niektorej novinke, tak aj táto sada už nemá ako keby zbytočný papier s návodom, ale návod je už na krabičke, takže aj takto je značka Žano o čosi bližšie k ekológii a starostlivosti o životné prostredie. My vám odporúčame opäť tieto veci iba tak jednoducho zbaliť do nejakej tašky, do nejakého ruksaku a môžete si to pokojne zobrať aj na cesty, dovolenky, do lietadla, na chalupy, kdekoľvek. Takže za nás super.